Neviem, asi sa počujem, že? Je dobre? Ja som tak rozmýšľal, možno trošku vlastnejšie, počkajte, nejak sa to vyťahuje. No dobre, radšej to nepokazím. Rozmýšľal, keď som sa pozeral tam zozadu, chcel som si ich užiť tak z vášho uhla pohľadu. A že sme vlastne na krásnom mieste, že toto miesto je také veľmi pekne symbolické. A rôzni rečníci predo mňou, keď niečo rozprávali, tak hovorili v podstate o tých symboloch, ktoré sa nachádzajú za nami, ale ani si to možno neuvedomovali vtedy, ale ja som ich zase v tej druhej strane videl. A že tá brána, ten kus betónu, chladného betónu, ktorý v sebe má ten otvor, ktorý je vlastne symbolom slobody, alebo to železo v ňom, ktoré je také rozorvané a to je vlastne prejavom toho zápasu za slobodu, alebo tá Morava a Dunaj, ktorí sa zlievajú a potom sú silnejší a to je tá spolupráca, ktorú spomínal Gábor. Jožka, ešte chvíľku. Myslím, že Gábor to povedal, že v podstate, čo sme si vybojovali, alebo naši rodičia, a mnohí z vás, predpokladám, možno aj väčšina z vás na tých námestiach boli, ja som mal 16, pamätám si to. A to sú tie dve slova, že sloboda a demokracia. A ja som trošku v tomto skeptik, že mnohí si tu aj hovoríme, že, alebo aj tak celkovo, že oslavujeme, že máme tú slobodu a demokraciu a ja si kladiem otázku, že či naozaj máme tú slobodu a demokraciu. Lebo tak, ako povedal Gábor, demokracia bez spravodlivosti, on to povedal inými slovami, ja to poviem, to je len atrapa. To je ilúzia demokracie a my dnes nežijeme v štáte, kde spravodlivosť by vládla. My dnes najvyšších predstaviteľov parlamentu máme ľudí, ktorí jeden, podľa svedectva Moniky Jankovskej, priamo jeho kolegyne, dal úplatok 100 000 eur súdkyni. A dnes on sa na nás usmieva z piedestálu ako najvyšší predstaviteľ toho parlamentu, lebo predsedu zvoleného nemáme. A tvári sa, že on je počestný, to politik, ktorý dnes si možno aj pripomína 17. november. Druhý. Druhý podpredseda parlamentu, opäť v podstate teda najvyšší predstaviteľ parlamentu, keďže predsedu nemáme, je obžalovaný a obvinený z mimoriadne ťažkých zločinov ako policajný prezident. Tibor Gašpar, ktorý podľa svedectva vyšetrovateľa priamo uplácal podriadeného vyšetrovateľa, aby manipuloval s vyšetrovaním, aby pri podvode spáchanom na tisíckach živnostníkov v káze Váhostav ten hlavný páchateľ, to znamená široký priateľ Roberta Fica, bol daný bokom a aby sa ho nejakým spôsobom spravodlivosť nedotkla. Človek, ktorý dal lustrovať zozname, register obyvateľov, presne neviem, jak sa to nazýva, ktorý má k dispozícii policajný zbor, ktorý objednal si lustrovať pobyt Jána Kuciaka a do pár mesiacov bol zavraždený Ján Kuciak aj so svojou snúbenicou v svojej vlastnej kuchyni, kde si dovolila tú drzosť prezerať v počítači svadobné šaty. Človek, ktorý vydal policajný zbor, Národnú kriminálnu agentúru do rúk bossa nitrianskej mafie, ktorá má praktiky tak Cosa Nostri, niekde z Talianska, a o ktorom veľmi dobre vedel, že takéto praktiky má. Takýto človek dnes chodí v obleku za 30 000 eur, je hlavný predstaviteľ, de facto jeden z tých dvoch alebo troch podpredsedov Národnej rady a de facto najvyšší predstaviteľ parlamentu. Ja sa pýtam, či toto je teda tá demokracia a spravodlivosť. Mafia! Kričíte mafia a Tibor Gašpar mafiánom je. Lebo neexistuje väčšia zrada verejného záujmu, ako keď priamo policajný prezident vydá alebo sprivatizuje policajný zbor do rúk mafie.
a Tibor Gašpar to urobil, ale dnes je náš najvyšší predstaviteľ v našom najvyššom zákonodárnom zbore. Čiže v spravodlivom štáte určite nežijeme a keď spravodlivosť má byť definičným znakom demokracie, tak podľa môjho názoru my dnes žijeme v atrape demokracie. Štát, v ktorom si vládna moc nasľubuje ľuďom hory doly, slúbi im lacnejšie potraviny, lacnejšie energie, slúbi im, že konečne sa budú mať dobre a potom, keď získajú moc, tým ľuďom sa smejú do tváre. A rok nerobia nič iné, len si zabezpečujú sami sebe spravodlivosť. Taký štát spravodlivý nie je a podľa môjho názoru tým pádom nie je ani demokratický. Keď sa rozprávame o slobode, tak sloboda bez zodpovednosti podľa mňa takisto je len atrapou a ilúziou skutočnej slobody. Tu za mňou, ja som to videl z tej druhej strany, jak máte tú bránu, tak na tej strane, z vašej strany, z ľavej strany je busta Antonovi Srholcovi. To si myslím, že je krásne spojenie medzi slobodou a zodpovednosťou. Lebo vládnu nám ľudia, ktorí nám 25 rokov dnes oslavovali, ktorí nám 25 rokov sľubujú sociálny štát, len zabudli povedať, že pre samých seba. A títo ľudia, nikto z nich nemal to sociálne cítenie. Anton Srholec práve bol tým prejavom človeka. To bol ten skutočný, podľa mňa, ten sociálne cítiaci muž. Sociálny demokrat, akokoľvek nazveme. Ale každopádne sloboda bez zodpovednosti voči slabším, voči rodinám, voči deťom v tých rodinách, voči chorým, je naozaj len atrapou. A kto nám vládne dnes? Nie sú to náhodou tí ľudia, ktorí burcovali ľudí na námestiach, aby nedodržiavali opatrenia, ktorí vyvolávali nenávisť voči tým ľuďom, ktorí chránili zodpovedne životy a zdravie tých slabších, chorých, onkologických pacientov alebo našich starkých. Títo ľudia majú Boha pri sebe? Nemajú Boha pri sebe, samozrejme, ale teda to mala byť otázka, že oni sa idú skrývať za Boha, oni o sebe idú hovoriť, že sú konzervatívci. Oni hovoria, že im záleží na tých slabších medzi nami. Oni to ukázali, to zlo, ktoré majú v sebe a ten COVID bol v podstate takým katalizátorom, ktorý umožnil, aby to zlo v ľuďoch rástlo alebo ukázalo, že vlastne, ktoré je skované v nich. A tí ľudia, ktorí nám vládnu, zneužili mimoriadne ťažké chvíle, ktoré sme spoločne počas covidu a tých ťažkých kríz prežívali, burcovali nenávisť bez ohľadu na to a s vedomím, že mnohí ich voliči, ktorí ich prišli podporiť na tie námestia, ktorým hovorili rúška dole, že zomrú. A títo ľudia dnes sa tvária, že majú právo ukazovať napríklad na mňa, že ja som zabíjal ľudí počas covidu. Nie. Robert Fico a podobní majú na rukách krv tisíciek obetí covidu na Slovensku a to je jediná pravda. Len bohužiaľ opäť je to otázka toho, teda, že či žijeme v demokratickej krajine, lebo pravda sa tu nenosí. My, naše hnutie napríklad má zákaz vstupu do politických diskusí a doslova sme, ako to nazval Mišo Šipoš, zakázané hnutie. Opäť tak, ako pred 40 rokmi my hľadáme cestičky, ako dostať tú pravdu k ľuďom, lebo vidíme, že ľudia podľahli práve tomu Goebbelsovskému mechanizmu, že tisíckrát opakovaná lož sa stáva pravdou. Ľudia dnes podliehajú propagande, ktorú tu roky šírili títo ľudia cez médiá a cez ich chlebodarcov v médiách. Kúsok odtiaľ to býva jeden teda z najbohatších Slovákov, je to Jaroslav Haščák. Mne napríklad súd zakázal hovoriť, že tento človek vykradol z peňazí určených na liečbu chorých ľudí 440 miliónov eur a posvetil mu to Fico a spol. Zakázali mi hovoriť... Zakázali mi hovoriť, že urobil to ešte navyše tak, že bol lakomý z tých 440 miliónov eur zaplatiť daň a ešte mu opečiatkovali, že z toho žiadnu daň zaplatiť nemusí. Pred tými 12 rokmi, kedy to spáchal s posvetením Fica, sme za to mohli kúpiť približne 1000 CT-čiek a magnetických rezonancií.
Koľko ľudí mohlo žiť, ak by tento človek, ktorý si postavil celý svoj úspech na tom, že bude okrádať chorých ľudí a ktorému Fico a spol dlhodobo pomáhajú, ak by vtedy tie peniaze neukradol a išli by naozaj tam, kam boli určené na liečbu chorých ľudí. A dnes sa teda pýtam, či naozaj žijeme v demokracii, keď teda súd zakáže opozičnému politikovi pomenovať pravdu. Keď zakáže a prelepí mi ústa a povie, že keď to budeme robiť, tak nám zablokuje účty alebo vyhlási na nás exekúciu. A to možno z tohto miesta môžem na toto výročie povedať, áno, Jaroslav Haščák vybavil kvôli tomu, že si dovolujem naďalej hovoriť o ňom, že to je skorumpovaný zločinec, ktorý v byte na Vazovej sa dohodol s Ficom, ako budú cez pašku rozkradať zdravotníctvo, peniaze určené chorým ľuďom a kvôli ním zomierali tisícky ľudí, tak kvôli tomu si vybavil exekúciu, lebo nedodržujem rozhodnutie súdu. Ja neviem, priznám sa z tohto miesta, hovorím, neviem, čo ma čaká za to, že nedodržujem rozhodnutie súdu, ale viem jedno, že ak takéto rozhodnutie tu bude a ak ho súd nestiahne, nebudem ho nikdy dodržiavať. Nech mi urobia čokoľvek, nech našemu hnutiu budú ubližovať akokoľvek. Lebo pred tými 35 rokmi sme si vybojovali právo hovoriť pravdu a právo hovoriť pravdu o zločincov, že sú zločincami, právo hovoriť pravdu o tých politikoch, ktorí rozkrádajú peniaze určené pre chorých ľudí, je si myslím, že tá najväčšia povinnosť politikov, ktorí to zo Slovenskom myslia dobre. Každopádne vám chcem všetkým povedať, čo ste tu a ktorí pozeráte, mám vás rád a za naše hnutie chcem povedať, že máme radi Slovensko.